No a posledná vec o tomto, čo sme zistili, je vyslovenie definície logaritmu. Definícia logaritmu. Tak, aká je definícia logaritmu? V zásade sa jedná o takúto záležitosť. My sme vyskúmali vzorec y rovná sa logaritmus o základe 2 z čísla x minus 1. A zároveň sme to vyskúmali z toho, že 2y rovná sa x minus 1. Ano? Čiže to boli tie dva vzorce, ktoré sme na začiatku zistili. Tento a potom tento. Oni sú navzájom v podstate ekvivalentné. Preto som tu dal znamienko ekvivalencie, lebo z tohto sme zistili tento, alebo z tohto sme zistili tento. A vo všeobecnosti, keď teraz môžeme napísať definíciu logaritmu, tak môžeme napísať toto. Miesto tohto x minus 1 si dáme nejaké všeobecné x. Miesto tejto dvojky si dáme nejaké všeobecné číslo a y ponecháme y. Takže y rovná sa logaritmus o základe a z čísla x. Platí práve vtedy, alebo je to definované práve vtedy, keď máme a na y tu rovná sa x. Keď si to teraz farebne znázorníme, y je v exponente na druhej strane, to isté platí aj pre všeobecný zápis. Zoberme teraz výraz v zátvorke, alebo ten, čo logaritmujeme, ten je na druhej strane rovná sa, to isté s týmto všeobecným x-kom. A ešte vezmeme základ logaritmu, to je vlastne základ exponentu, nie exponentu, ale tej exponenciálnej funkcia alebo toho exponenciálneho výrazu na ľavej strane. Tu máme všeobecne ako Ačko a teda je to Ačko umocnené na Y tu. Čiže tento pattern definuje logaritmus. Toto je definícia logaritmu. Takže to je odo mňa na túto chvíľu všetko. Verím, že ti to pomohlo pochopiť logaritmy, logaritmickú funkciu, jej vlastnosti a z čoho vyplýva tá definícia. Takže ak sa to video páčilo, alebo táto séria videí páčila, lajkuj, každé jedno. Pošli to kamošom, nech ich niečo spoločne naučíme takto. Ak vieš, že potrebujú s tým pomôcť. A samozrejme, budem rád, keď dáš odber tomuto kanálu, Mabák, aby si mu pomohol, pomohla rásť. Maj sa pekne, čau.